Keď som začínal s marketingom, tak som si myslel, že každá jedna reklama musí obsahovať nejaký vtip, musí mať v sebe nejakých animovaných tučniakov ako v Madagaskare a dokonca všetkých 4 a musí dokázať vyhrať Oscara. Čo ale nebola pravda, lebo keď som takúto reklamu spustil, tak mala 0 výsledkov, žiadne predaje, nič. Ľudia to len videli, zasmiali sa, dali nejaký komentár a to bolo všetko. Toto ma skoro zlomilo, lebo som si myslel, že som úplný neúspech. Samozrejme, bol to úplný neúspech. Ale nezlomilo ma to, lebo ja som profesionál, pozrel som sa na štatistiky, pozrel som sa, čo robili úspešné firmy inak ako to, čo som robil ja a prišiel som na to, že každá táto firma sa nezamerala na vyhrávanie cien. Oni sa zamerali na ich zákazníka, teda ukázali im, aký má ten človek problém, ako by ten problém vedeli vyriešiť, ale nepodarilo by sa im to, a potom ukázali ich riešenie, ktoré im 100% zafunguje a ľudia to kupovali. Takže, ak chcete, aby ste mali lepší marketing a väčšie predaje, tak sa zamerajte na vašich zákazníkov a všetko bude fungovať oveľa lepšie, budete mať viacej predajov, povedomie o značke bude oveľa vyššie a všetky tieto super veci budú fungovať oveľa lepšie. Pre viac takýchto typov nás začnite sledovať.